Veľká noc je najvýznamnejším kresťanským sviatkom. Je to čas, kedy si cirkev pripomína ukrižovanie, mučenickú smrť a zmŕtvych stanie Krista. Hoci to tak vonku nevyzerá, veľkonočné sviatky už klopú na dvere. Začali uplynulou kvetnou nedeľou a pokračujú zeleným štvrtkom. Zelený štvrtok, ktorý je začiatok veľkonočného trojdňa, je ale aj posledným dňom Veľkého pôstu, ktorý začínal Popolcovou stredou. V zelený štvrtok do poludnia sa stretávajú kňazi so svojím biskupom v katedrálnom chráme. Pri tejto svätej omši biskup svetí oleje. Svetí olej katechumenov, kryzmu a olej chorých. Oleje, ktoré sa svetia vždy zelený štvrtok, sa používajú celý rok, teda až do budúceho zeleného štvrtku. Olejom katechumenov kňazi značia tých, ktorí prijímajú sviatosť krstu. Svätá kryzma sa používa pri vysviacke kňazov, ale aj pri svetení chrámov a tak sa na veky zasvecujú Božej službe. Olej chorých slúži na pomazanie starých. Sviatosť im uľaví na duši a tele a je akousi prípravou na stretnutie s Bohom. Veľký piatok je deň smútku v celej cirkvi. Je aj dňom prísneho pokánia, prísneho pôstu, vtedy každý veriaci je viazaný touto disciplínou pôstu, že nemôže požívať mesitý pokrm. Sú to len dva dni v roku, Veľký piatok a Popolcová streda. A má sa zdržovať aj iných pokrmov, teda môže sa najesť raz do síta a dvakrát sa najesť podstatne menej. Na Bielu sobotu je krásna liturgia, ktorá začína k požehnaním ohňa. Voláme ho veľkonočný oheň. Je to isté, je tá liturgia nielen krásna, ale aj veľmi významná, lebo pri nej sa zapaluje veľkonočná svieca, niekedy nazývaná ľudovo aj paškál, ktorá je Kristovým znakom Kristovho svetla. Aj kňaz, keď vstupuje s touto zapálenou sviecou do kostola, tak spieva trikrát Kristus, svetlo sveta. Veriaci odpovedajú Bohu vďaka. Vrcholom tohto obdobia je veľkonočná nedeľa, kedy Ježiš vstal z mŕtvych. Pre kresťanov je to deň radosti a veselosti, ale aj veľkej vďaky. Sviatky ukončuje veľkonočný pondelok. Dnes sa stal z toho skôr taký už ľudový alebo folklórny sviatok. A mnohí si tak aj mýlia. Často sa to dozvedáme cez deti. Kedy bude Veľká noc, keď pôjdeme kúpeť, keď budeme šíbať. Takže je veľká škoda, že nehovoríme deťom alebo aj mladým, že čo je Veľká noc, že ten pondelok je už len naozaj taká tradícia ľudová pri tých našich ľudových zvykoch, ktoré samozrejme, že cirkev neodsudzuje, ale určite ich nemôže postaviť na oltár ako podstatu Veľkej noci. Tento rok budete čo robiť na Veľkú noc? Prosím pekne, aha, počasie je také, takže nevieme ako, ale mám doma ženu, mamu, dievky dve, takže zobrať riadne to poobľavať, aby to bolo také čerstvé. Oslavujeme vzkriesenie Krista, chodili sme do kostola, polievali, a keď sme boli väčší, tak sme sa chodili aj zabaviť, niečo vypiť. Ak sme si nedali pozor, tak okolo obeda už sme boli dosť takí silnejšie podpity. Ako plánujete prežiť veľkonočné sviatky? No, dúfam, že ešte na lyžiach, keď sa takto ešte začalo snežiť, tak možno ešte na bežkách. S Veľkou nocou sa neodmysliteľne spájajú rôzne tradície. Častým zvykom je napríklad výzdoba domácnosti a ručná výroba veľkonočných predmetov.
všetko je to o prírodných materiáloch, čiže bahňatka, výzdoby, rôzne vrbové prútie, ktoré sa využívalo, tá príroda sa prebudzala. Toto symbolizovala aj Veľká noc aj v oblasti remesiel, ale aj v oblasti remesla sa ešte napríklad definovali určite kraslice, ktoré sú rôzne technologicky spracované, či je to batika, alebo voskovanie, vyškrabávanie, leptanie. Symbolom Veľkej noci je vajíčko. Vnímame ho teraz predovšetkým ako veľkonočné zdobené vajíčko, ako kraslicu, ale to je len jedna forma. To veľkonočné vajíčko, alebo teda vajíčko sa na Veľkú noc predovšetkým aj konzumovalo a hlavne ono má veľmi starý symbol v sebe obsiahnutý. Vajíčko svojím tvarom a predovšetkým tým, že obsahuje zárodok vo vnútri, je symbolom znovu zrodenia, nekonečného života. Aj postup pri výrobe korbáčov má špecifické pravidlá. Niektorí majstri, každý majstri majú iné pravidlá na to. Niektorí hovoria, že sú to párne, niektoré nepárne a každý si to odvozuje po svojom, ale viem, že niektoré sú v párnych číslach, tie vrbové prúty a niektoré nie. No a tie sa využívali väčšinou, keď boli šibačky. Okrem tradičných symbolov vajíčka a korbáča nájdeme ďalšie, napríklad v prírode a medzi zvieratami. Práve mláďatá, ktoré sa v čase Veľkej noci rodia, sú prvými poslami jary. Príroda, keď sa budí, znamená, zmizne sneh, rozmrzne pôda, následne vyrastie trávička, rašia prvé púčiky v prírode na list na tých konárikoch. Ožíva samozrejme následne aj zvieracia ríša. Tak takýto baranček je rozhodne symbolom Veľkej noci, ako pre neveriacich, tak aj pre veriacich. Baránok predstavuje niekoho, kto sa obetuje za iných. Bol často obetným zvieraťom, jeho krv mala zmyť vinu ľudí a preto symbolizuje Ježiša Krista. S Veľkou nocou sa spája aj mláďa zajaca. Zajac akoby nikdy nespal a všetko počuje, preto má symbolizovať Boha, ktorý je všade. Zajaca často maľovali na oknách kostolov a nájdeme ho aj na obrazoch, ktoré zobrazujú stvorenie sveta. Symbolizuje všetko chudobné, skromné a pokorné. Príchod jary sa odzrkadľuje aj v pôde a v rastlinách. Nájdeme tu bahniatka, ktoré sú rovnako jedným zo symbolov Veľkej noci. V iných krajinách sa na Kvetnú nedeľu svetia iné ratolesti, palmové listy a podobné. Bahniatka sú u nás tie, ktoré nahrádzajú tieto ratoliestky a ich symbolika predovšetkým je v tom, že keď si posvetené bahniatka prinesieme do našich domácností, tak tie nás majú chrániť počas celého roka. Naši predkovia napríklad bahniatka dávali do okien, keď začala búrka, aby ich ochránili pred búrkou. Najzachovalejším zvykom je dodnes oblievanie a šíbanie. Najmä u mladej generácie je vrcholom sviatkov Veľkonočný pondelok. Budem oblievať baby, no ešte šeličo, nejaké veci. A poznáš aj nejaké zvyky alebo tradície k Veľkej noci? No, že baby chodia v kroji, vtedy chalani tiež v kroji, oni tom chalanskom oblievajú, korbačujú. A dostávajú za to aj tie malované vajíčka a sladkosti alebo také niečo veci. Čo budeš robiť cez Veľkú noc? No, budú ma chlapci oblievať. A ja dostajem asi korbáčom a dáke vedro vody možno. Pôvodne som chcela ísť do Tatier, ale keďže je také počasie nemožné, tak doma len. Doma oddychovať a oddychovať. Manželka zabezpečuje všetko to, čo súvisí s týmto sviatkom, čiže... No,
tie barančeky, alebo napríklad aj upečie také koláčiky, ktoré sú s tými motívmi Veľkej noci a tak ďalej. U nás v Banskej Bystrici sa chodilo predovšetkým polievať, ale musím povedať, že zmyslom aj oblievania, aj šibania je rovnaký výsledok. Želanie dievčatám dlhého a pevného zdravia počas celého roku. Tečúca voda má v sebe tú čistotu a tú silu, ktorú potrebujeme na to, aby sme treba s ňou odplavili všetky zlé síly, ktoré sa v nás uchovávajú. Šíbalo sa vždy čerstvými prútikmi, pretože tie mali istú silu. Tá sa potom pri šíbaní dievčatám dostávala do nôh, aby ich mali zdravé a silné. Tak dokázali celý rok chodiť do poľa a dlho pracovať.